Dobré ráno. Ja byť Ježiško, tak som veľmi nerozhodný, že vieš, že dostane, že chcel by som to. Čo najlepšie? Inak šu by som si aj ja vedela vybrať. A nemám na mysli teraz iba vysavač, no. Pretože s ním treba pracovať a nemáš tak, pokoj. Tak niektorý môže robiť aj sám, pozri, ja to môžem pustiť. Ondrej Macko je našim hostom, dobré ráno. Áno. A má za sebou vysavač, má vychovaný. To znamená, že môžem ho ovládať aj cez mobilnú aplikáciu a viem napríklad zistiť, že kedy som vysával. Mám všetky informácie k tomu. Takisto aj tá zubná kefka tak fungovala, že... Toho sme sa dnes ráno vyľakali, pretože Ondrej priniesol zubnú kefku, ktorá posiela SMS-ku vášmu zubárovi, pokojne, že kedy ste si umývali, ale aj vám pošla SMS-ku, že ešte si si neumýl. Tak. Takže zaujímavá vec. A ty máš takisto, podľa mňa zaujímavú vec, aspoň ja sa s tým ešte nestretla. To je dobrá vec, to znamená, je to taký stabilizátor na mobilný telefón. Dneska ľudia majú takú záľubu, že sú youtuberi, tak podľa mňa je taký vhodný darček, buď mikrofón, lebo s tým je vždycky problém, alebo takéto niečo. Čiže vložíš telefón a vložíš telefón a ideš s tým. Hej. Takže to funguje. Som vyskúšala, keď pečiem. Vieš, že na seba potom na koláč. Nie, to by tak mohlo fungovať. To by fungovalo. Ale ešte zostane len jedna ruka na pečenie. No to v pohode, to zvládam. Áno, jedna ruka na tlieska, dobre. Mám tu aj taký holiací strojček. Všetko v jednom. Aj striha, aj sa holí. Všetko funguje. Aj vrčí. Aj vrčí. No a ten vysávač takisto môžem teda takto pustiť a na diaľku ho môžem vysávať. Takže nemám ani starosť o to a môžem sa venovať. No, vieš čo, tak môžeš vysávať a my sa poďme teda venovať. Niečo iné. Vieš, Igor Bukovský hovoril o obezite, no keď sa nezohneš tomu vysávaču... No. Tak máš takýto naďalkový ovládač. Dobre, my budeme trošku sa zamýšľať ešte nad vianočnými darčekmi a vy sa zamyslite nad čerstvými správami, ktoré už sú pripravené minútku po 7. Pre ránko.